dva domy. Nesmíte ísť bližšie, lebo potom nebudú cez vás vidieť tie ostatné. Tu sú postavené dva podobné domy. A tieto domy, dobre, pôjdeme na zem, aby ste to videli. Ale vy si sadí. Potiahni mi toto. Ale vy musíte ostať sedieť. Sú tu dva domy, podobné. A tieto dva domy sú ako keby taká stavba nášho spoločenstva, nášho života. A teraz na tieto dva domy niekedy príde nečas, ako teraz dlho prší, ale ten nečas aj v Svetom písme znamená, že prídu ťažké chvíle. A je dôležité, aby ten náš dom vydržal a nespadol. Tak skúsime, ja si to ešte neskúšal, že čo sa stane, keď budeme na tieto domy teraz intenzívne pršať. Rozpadnite sa. No možno sa nerozpadnú, možno vyšší. Pôjde voda a stále prší. A prší, vedete, koľko dní pršalo. A silný vietor. Musí prísť aj vietor. Fúkajte všetci. Dobre ste fúkali. Jeden dom sa rozsypal a spadol a druhý nie. Lebo bol dutý. Nie preto. Kto mi vie povedať, prihláste sa, prečo jeden dom? Ale hlásime sa. Hlásime sa. Tento prvý dom, ktorý nespadol, mal pod tým jemným pieskom takú platňu a tá platňa je dobrý základ. A tento druhý nemal základ. Sa mu nechcelo stávať ten základ. A viete, kto je základ nášho domu, života? Pán Ježiš. To znamená, že keď my naše dobré vlastnosti posilňujeme a opierame o Pána Ježiša, posilňujeme sa ním, aby sme boli dobrí a nie zlí, náš dom je pevnejší. Dobre? Naše spoločenstvo vydrží aj ťažké skúšky. Takže toto